Národný podnik Bratislavské automobilové závody vznikol 1. júla 1971 na základe uznesenia vlády číslo 84 o rozvoji výroby osobných automobilov. V apríli 1974 sa začala výstavba prvej časti karosársko-montážneho závodu v Devínskej Novej Vsi. Investičným nákladom 4 miliardy korún sa na ploche 2 km štvorcové začala rodiť najväčšia automobilka na Slovensku. Po dobudovaní sa zaradí k najvýznamnejším výrobným základniam nášho automobilového priemyslu. Vybrali sme náhodne majiteľov